Si nechal autičko, Ali. Pozor. Poď, maminke, poď. Aha, auto, Ali. Auto došlo. Vidíš ho? Vidíš ho? Kto prišiel? Prišiel veľký chlapec za mnou. Povedz do kamery ahoj. Povedz ahoj, babka, dedo. Ahoj, babka, dedo. Pozor, Ali. Chceš ísť do Menko? Kto dosiel domov? Dosiel domov môj krásny chlapec. Kuku. Čo tam? Na autíčko ukazuješ. Mám ísť preňho, alebo ty ideš preňho, ha? Ideš domov? No dobre, tak ja idem preňho.